Tak aj nezaplatí. Koľa piče s tým. Toto by sme tu boli náhy. Vrem, že je to ďalej. Poďte mi do obrazu, veď v poriadku, že si robím panorámu tejto nádhernej prírody. Podľa stredu európskeho času je 5 hodín a my nemôžeme. tak sme sa rozhodli, že ideme k rybníku. Prečo sme rybára? Tam. Keď sme si zapali. Čakáme na východ slnka. Áno, ten má byť niekde tam. Všetci ostatní spia. A do piči ďalšie dvere. Upratovanie. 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 Ešte chlapi, to sú za 3 dní nehovorila, už to vidno. Je to Viviamo i giochi di stranici che suscita l'amore.
Avada Kedavra? Ja som čítal o tom, že napríklad to vzniklo podľa toho, lebo ti to trochu znie, že abrakadabra a jednoducho keď napíšeš, že abrakadabra a z každého teda ďalšieho toho istého slova odbudne písmeno, to bolo nejaké kliatba, ako keby zabíjaš si. Proste sú tri neodpísané kliatby. Arabské, Emiráty. Tri neodpísané Emiráty. Proste keď toto použiješ, tak je obrovská. Ale ste mi páčil, že ti to používali vo veľkom. Nie, ale ja som chcel, že aký to má reálny podklad, základ. No, tak to má taký. Ja môžem. Arabský.